Ja poprosím to aj to, ale nechápu, lebo takú ja nemôžem. Ja želím mu žiadne. A do kapusta ty dobre naspev. Ale ja to neumiem. Zjavne to nevadí. Čo? Týchto ručky boli na záchod. Stačí, ďakujem. No myjte ruky, myjte si. Ešte ti poviem? Najväčšie. Vítam vás u športových novín. Dnes Peter Sagan skončil na 25. etape na 17. mieste. FC Barcelona hrala z Realom Madrid, inak povedané El Clasico. Barcelona prehrala 3-1. A teraz si ešte pustíme frajera na záver. Nech sa páči. Dobrý deň! Vítam vás u mojej relácii Svet športu. Volám sa Luis Vincenzo a dnes sa budem rozprávať s jedným futbalistom, ktorý sa volá Cristiano Ronaldo a už prichádza na scénu. Dobrý večer. Dobrý deň. Dobrý deň. Prosím vás, sadnite si. No tak, Cristiano Ronaldo, čo si myslíte, zaslúžili by ste si zlatú loptu? 3-krát hádaj, áno. Tak keď 3-krát hádaj, tak áno, no. A ja na to musím iba odpovedať, že ste ju práve vyhrali. Čo na to hovoríte? Perfekt. No, ja vám ju teraz odozdám. No, ako sa teraz cítite, keď ste ju vyhrali, dali ste najviac gólov v sezóne za Real prd, tak... Súpiš! No. Tak my s týmto rozhovorom končíme. Tuto pán Cristiano Ronaldo vyhral zlatú loptu a môžeme ísť preč. Dovidenia! Vítam vás u dnešného počasia. Dnes bolo strašne teplo. To ale teplé, že úplne teplé, jak som hovoril, počasie dlho nevydržalo. Jak tu už vidíte, tuto sa oblačiky pohybujú 30 km za hodinu, ale bude veľká búrka. Ešte nakoniec by som vám chcel povedať, že cez noc budú duť tofu vetry a ako sa hovorí podľa toho poregadla, medardová kvapka, 40 dní kvapka. Chcem predstaviť moju novú moderátorku Žužu. A povedz Žužu ahoj. Ahoj. Prerušujeme tento program kvôli mimoriadnej správe. V Úrovskej doline behá desiatka chuliganov, ktorí rozbijajú výklady, vykradajú obchody, zapalujú smeťaky a vykradajú ešte k tomu aj domy chudobných. Prepájame sa naživo na miesto činu. Sme na mieste činu. Tuto je výsledok miestnych chuligánov. Táto pamiatka tu stála 150 rokov a oni ju takto škaredo zdevastovali. Sú veľmi agresívni. To by som vám ešte nakoniec povedal.